Rúženec Božej pomoci skrze Božích prorokov. Pán môj, Boh Jahve, klaniam sa všetkým slovám, ktoré si ty nám zvestoval cez tvojich služobníkov, Božích prorokov. Osláv seba, Pán môj, Boh Jahve, cez Božie diela tvojich služobníkov, Božích prorokov. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou Božou pokorou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou Božou pokorou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou Božou pokorou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán Boh Jahve, ďakujeme ti za prorokov, obok zákonov, za zvestovateľov Božieho slova, ktorí v každom veku stoja v prednej línii a čelia náporu prenasledovania, ktorý vo svete podnecuje diabol proti Božiemu ľudu. Amen. Pán môj, Boh Jahve, aké sú obdivuhodné tvoje Božie diela. Amen. Pán Boh Jahve, ďakujeme ti za prorokov, ktorí bojovali proti všetkým falošným bohom, hriechom a temnotých, ktorí si vyvolili pred Bohom Jahve čokoľvek iné, čo stvorili svojou mysľou, svoje pýche, alebo prebrali od druhých s perspektívou zabezpečenia si výhod. Amen. Pán môj, Boh Jahve, aké sú milosrdné tvoje Božie diela. Amen. Pán Boh Jahve, ďakujeme ti za prorokov, Božích služobníkov, ktorí musia odolávať nástrahám skazeného sveta, ktorých meradlom zvestovanej Božej pravdy bola a je svetosť ich života a ktorých služba je potrebná až do druhého príchodu nášho Pána Ježiša Krista, kým Boh pokoja nerošliape satana. Amen. Pán môj, Boh Jahve, aké sú veľkolepé tvoje Božie diela. Amen. Pán Boh Jahve, ďakujem ti za prorokov, ktorí slúžili a slúžia všetkým dušiam na očisťovanie sa od hriechov, ktorí vyjavia aj kňazom strašnú pravdu, že namiesto toho, aby pásli svoje stáda, pasú seba a požierajú svoje stáda. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou múdrosťou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán Boh Jahve, ďakujeme ti za prorokov, ktorých podstata a poslanie ich prorocké služby slúži na vytvorenie a udržiavanie duchovného života všetkých duší. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akou veľkou spravodlivosťou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, požehnaj všetko, čo bolo, je a má byť podľa vôle tých, ktorí prinášajú skazu a zatratenie dušiam, ich rodinám, rodom, potomkom, predkom, rodokmeňom, rodostromom a rodovým koreňom. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou láskou sú naplnené tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve,
Dopusť premenu srdc, očí, uší, krvi a všetkých prejavov u duší, ktoré sú nečisté svojimi perami, lebo hovoria to, čo sa v nich nenachádza a aký úmysel nemajú. To je klamstvo. A dopusť stvrdnutie ich srdc, zastretie ich očí a uši a stemnenie ich krvi, až kým nevykonajú obrátenie a pokánie a ich pery budú vyjadrovať pravdu ich všetkých úmyslov, ktoré títo majú v sebe. Amen. Pán môj, Boh Jahve, ako veľkou trpezlivosťou sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, dopusť premenu na suché ratolesti u všetkých, ktorí želajú druhým, aby sa stali suchými ratolestiami, aby nepožívali nič z Božej hojnosti a ponižujú druhých tak, že ich považujú za prisluhovačov temna a chcú, aby si ich Ty, môj Pane, Boh Jahve, hodil ako suché konáre do ohňa. Dopusť Tvojim nekonečným milosrdenstvom, môj Pane, Boh Jahve, aby uvideli a zažili na sebe, v svojich rodinách a rodoch tú skazu, ktorú želajú druhým, aby sa odvrátili od zlého, učinili pokánie a želali všetkým dušiam Božie dobrá a aby sa spasili a prebývali v Tebe, v Tvojej nekonečnej láske. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akou veľkou dobrotou sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, Ty si poslal proroka Izajáša k ľudu, ktorému zvestoval nový vek Pánov. Bezbožný kráľ umučil tohto najväčšieho izraelského proroka Izajáša tak, že ho pílou prerezal vo dvoje. Pán môj, Boh Jahve, daj, aby sme neboli nikdy ľahostajní k zvestovaným slovám, ktoré si Ty prikázal svojim prorokom zvestovať nám. Daj, aby sme si tieto slová uctili v svojich srdciach a celým svojim žitím. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akou hlbokou Božou pravdou sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, Ty si poslal proroka Ezechiela, aby zvestoval, že vtedajšie invazie sú potrebné na očistu, že Boh príde, aby ich znova obrátil, obnovil ich srdcia a dal im ducha, aby zvestoval, že kto bude pokorný, spozná Pána a dostane od Neho milosť, zlých potrestá a obžaluje aj kňazov, a že Boh raz pošle dobrého pastiera, ktorý bude pásť ovce a namiesto starých ustanovizní ustanoví nové. Židovský dôstojník zavraždil proroka Ezechiela, lebo tento odvracal Židov od modloslužby. Pán môj, Boh Jahve, daj, aby sme mali v úcte Tvoje Božie dielo, ktoré nám doniesli Tvoji služobníci, proroci, a aby sme rozjímali v našich
v srdciach nad každou zvesťou, ktorú si nám Ty cez nich poslal. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akou veľkou radosťou sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, Ty si poslal proroka Elizeusa, ktorý slúžil ľudu ako príklad žiť v Božej prítomnosti a horel horlivosťou pre Teba, môj Pane, Boh Jahve. Daj, aby sme v dedičstve prorokov nachádzali Božie poklady od Teba, Pán môj, Boh Jahve, a inšpirovali sa nimi a príkladom Tvojich služobníkov, prorokov. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akým veľkým požehnaním sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Pán môj, Boh Jahve, klaniam sa všetkým slovám, ktoré si Ty nám zvestoval cez Tvojich služobníkov, Božích prorokov. Oslav seba, Pán môj, Boh Jahve, cez Božie diela Tvojich služobníkov, Božích prorokov. Amen. Pán môj, Boh Jahve, akým nekonečným svetlom, všezničujúcim tmu, temnotu a ničotu, sú naplnené Tvoje Božie diela. Amen. Evanjelium podľa Jána. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. On každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva, a každú, ktorá ovocie prináša, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Ostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti. Kto ostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. Ak nikto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uskne. Potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria. Ak ostanete vo mne a moje slova ostanú vo vás, proste, o čo chcete, a splní sa vám to. Môj otec je oslavený tým, že prinášate veľa ovocia a stanete sa mojimi učeníkmi. Ako mňa miluje otec, tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Nik nemá väčšiu lásku ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. Nazval som vás priateľmi, preto som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho otca. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.